Toto určite niekoho vytočí, ale všetky zlyhania okrem smrti sú psychologické. Znie to ako drsný motivačný výkrik a niečo na tom je, ale nie je to celá pravda. Veľa zlyhaní je naozaj v hlave. Nie v zmysle, že si ich vymyslel, ale v zmysle, že rozhoduje, ako si to vysvetlíš. Veda a psychológia ukazujú, že to, ako si vysvetlíš prekážku, mení tvoju vytrvalosť. Keď si povieš, som neschopný, mozog vypne snahu. Keď si povieš, ešte to neviem, mozog hľadá ďalší pokus. A možno nie je pravda, že všetko je len v hlave, ale skoro vždy je v hlave tá časť, ktorá rozhodne, čo spravíš ďalej. Stoici by povedali, neudržíš výsledok, ale udržíš postoj a čin. Kresťanstvo padne, je koniec, dôležité je vstať a ísť ďalej v pravde. Buddhizmus, zlyhanie je len myšlienka, ktorú nemusíš držať v rukách. Scientológia hovorí o starých mentálnych záznamoch, ktoré spúšťajú odpor, takže myšlienka, že minulosti vie stlačiť tlačítko, ktoré ťa spraví slabším, je užitočná na pozorovanie. Takže ak to práve vidíš, čítaš, počuješ, tvoje zlyhanie je teraz otázka. Čo s tým robíš? Urob 3 veci. Pomenuj fakt bez príbehu, vyber jeden ďalší krok, čo je smiešne malý a urob ho dnes. Lebo najväčšie zlyhanie nie je pád. Najväčšie zlyhanie je, keď si z pádu urobíš identitu. Držím nám v tom palce.